Určite. Dobre, vážené dámy, vážení páni, dovoľte, aby som vás privítal na tlačovej konferencii k diskusii k Fondu na podporu umenia. Dnes na pôde parlamentu diskutujeme v rámci koalície o tom, aké zmeny by mali byť na Fonde na podporu umenia. Vítam tu mojich kolegov, predseda výboru pre kultúru, pána Romana Michalka, a takisto aj člena výboru Dušana Jariabka. Dovoľte, aby som tlmočil taký pohľad regiónov na fond, pretože sa pohybujem v rámci regiónov a komunikujem aj s umelcami, ktorí sú v regiónoch. Dovoľte, je to aj taká reakcia na naše kolegyne, pani Kleinert a pani Javorovú, ktoré hovoria, že fond je v ohrození. Viete, minca má vždy dve stránky. A musíme hovoriť aj o tej druhej strane, pretože si myslíme, že v tomto s ním môžem súhlasiť, že kultúra zriadená, aj nezriadená, krváca. To mali úplnú pravdu. A povedzme si aj dôvody, prečo to tak je a prečo sa to tak uskutočnilo. Viete, samosprávam pán Matovič zobral 200 miliónov eur samosprávam. Dneska tieto samosprávy krvácajú a hovoríme o tom, že nemajú dostatok finančných prostriedkov na kultúru. Môžem povedať na margo tohto celého, že aj v samosprávnom kraji v Banskej Bystrici nám chýbajú na dotačný systém na kultúru 1 200 000 na všeobecné záväzné nariadenie 25, aby sme mohli podporiť nezriadenú kultúru v našom kraji. A takisto tento mechanizmus vytvára aj Fond na podporu umenia. Tu stojí otázka, že sa bavíme, ako keby dneska bola diskusia o tom, že tá nezriadená kultúra ako keby bola trošička viac financovaná zo strany fondu a takisto tá zriadená kultúra, že je nútená, aby samosprávy ich dofinancovali, čo v danej situácii nie je možné, pretože samosprávy dneska riešia kanalizácie, dneska riešia bežnú obslužnú činnosť pre svojich občanov a kultúru samozrejme už zarezali, respektíve akým spôsobom, pretože nemajú, nie že by nechceli, nemajú na to zdroje. Čiže aj bežná kultúra miestna, regionálna, samosprávna je úplne takisto v rozklade. Čo sa týka finančnej podpory. Fond zverejnil percentuálnu úspešnosť po našej diskusii v tom prvom čítaní, úspešnosť žiadateľov, ktorí vlastne akým spôsobom boli podporené v rámci krajov, čo sme boli za to vďační, že teda fond takto sprístupnil, nedávno sprístupnil aj akým fyzickým osobám, právnickým a zriadenej, nezriadenej kultúre schválil teda nejaké projekty. A ja som si požiadal od pána riaditeľa Špotáka analýzu, aby mi poslali plán, teda údaje o podpornej činnosti fondu v roku 2016 až 2023. A bol som dosť prekvapený, akým spôsobom boli prerozdelené tieto finančné prostriedky a hovorím úplne bez emócií, kľudne a môžeme sa o tom baviť a argumentujme rôznymi číslami. Tu z tejto analýzy mi je jasné, že samosprávne kraje, ktorým patrili finančné zdroje, aj keď percentuálne úspešné boli, ale v objeme finančných zdrojov sa to zjavne líši. Budem konkrétny a vychádzam z dát, ktoré mi poskytol pán riaditeľ na moje požiadanie ako poslanca Národnej rady. Tak hovoríme o období 2016 až 2023. Banskobystrický samosprávny kraj mal pridelenú sumu 19 miliónov cca. Košický samosprávny kraj 15 miliónov. Nitriansky 11, Prešovský 10 miliónov, Trenčiansky 7 miliónov, Trnavský 6 miliónov, a Žilinský 17 miliónov. A teraz príde to najzaujímavejšie číslo, a to je číslo Bratislavského samosprávneho kraja, kde bola pridelená dotácia 65 miliónov eur. Tak teraz si zvážme, a teraz bola výbor, môžu mi to moji kolegovia dosvedčiť, naše kolegynky z opozície tvrdia, že je to o kvalite tých projektov. Ja sa domnievam, že v našich územných krajoch máme značných odborníkov, ktorí dokážu napísať veľmi kvalitné projekty a že teda by to nejakým spôsobom zvládli a je to vždy taký nejaký pohľad osobný toho hodnotiteľa, akým spôsobom. Takže budeme komunikovať aj s pánom riaditeľom fondu, ja budem si žiadať ešte nejaké dáta.
Zmena nastavenia fondov je potrebná a nevyhnutná, no diskutujeme o tom v rámci koalície. Dôvody prerozdelenia môžu byť viac: nedostatočná zastupiteľnosť hodnotiteľov členov komisí z regiónov. Chcem si vyžiadať, a tu je prítomný pán riaditeľ, som rád, že prišiel na túto tlačovku, že teda aké sú zastúpenie tých členov komisí z regiónov, pretože ja teraz nekritizujem len fond. Ja kritizujem dlhodobo o tom, že sa nerozprávame o stratégii miestnej a regionálnej kultúry a štát toto nejakým spôsobom nemá ošetrené, aby sa aj ten fond mohol na to pozerať nejakým spôsobom cez túto prízmu zákonných noriem. Takže toto bude jedna požiadavka a vlastne to aj deklarujem teraz tu, že si to budem žiadať, pán riaditeľ. Takisto požiadame riaditeľa fondu, aby mi zaslal zoznam členov jednotlivých hodnotiacich komisí zastúpených z regiónov, aby sme, keď sa bavíme o zákone, aby sme to stransparentili, a keď naše kolegyne veľmi radi používajú transparentnosť a objektívnosť, tak si vyžiadame aj túto databázu, ktorá tam je. Úvahy sú rôzne a podnety z regiónov pri rozdelení finančných zdrojov sa ešte budeme zaujímať, a to, aké finančné zdroje boli z FPU použité na zriadenú a nezriadenú kultúru, ale to ste už asi v štatistikách teraz dali von na fonde, takže to považujeme za, že poskytnutý materiál bol. A takisto, naša verejnosť zriadenej kultúry, alebo respektíve aj nezriadenej, že sa apelujú na nás, že niektoré mimovládky alebo neziskové organizácie, ktoré riešia vo vzťahu kultúru v regiónoch, dostávajú celoročne na svoju činnosť. Hej? A to tiež sa pýtajú niektorí ľudia o tom, že akým spôsobom je to možné a kde sú tie, kde majú to sídlo tie dané organizácie, pretože mne ide teraz o spravodlivosť. Ak je pravda tých objemoch, ktoré som spomínal, že pre Bratislavský kraj, Bystrický, Košický boli značné rozdiely, tak sa poďme baviť, alebo urobme ešte väčšiu iniciatívu na to, aby tí ľudia boli viacej školení. Takže za mňa toľko. Ešte musím povedať to, že žiadatelia sa dosť ťažujú na to, že po 5 rokoch sa kontroluje vyúčtovanie. Že na to by sme mohli dbať, hej, že niekde sa vymenie riaditeľ, niekde ani tí ľudia už neexistujú, spätne ich to dosť tých ľudí zaťažuje, tak hľadajme možnosti, ako upraviť túto legislatívnu chybu alebo proces kontroly projektov, vyhodnocovaní, aby sme sa nevracali po 5 rokoch k jednému projektu. Takisto, keď sme hovorili dneska vo voľnej diskusii s pánom riaditeľom, aj s členmi komisí, tá rada fondu, ja by som kľudne uvažoval o tom, a je to zatiaľ len taká moja úvaha, aby boli zastúpení, lebo majú obavy aj samosprávne kraje, že nebudú mať v tej rade fondu zastúpenie. A ja si myslím, že by to bolo úplne na mieste, aby aj v rade fondu boli nominanti aj ministerstva, aj samosprávneho kraja, a keby bol jeden zástupca mimovládok alebo neziskoviek, prosím, diskutujme, ak to má byť odvolací orgán, nejaké nespokojnosti, tak môžeme sa o tom baviť. Takže za mňa toľko. Verím, že to bolo bez nejakých emócií, poskytli sme vecné fakty, pohľad nás, ľudí, ktorí sa pohybujeme v regiónoch, a je veľmi dôležité, aby sa ľudia k tejto informácii dostali a aby sa transparentnila tá diskusia na pôde Národnej rady. Kolegovia, ak ma chcete doplniť, nech sa páči. Ja som poprosil na vypočutie na výbore. Ja chcem len doplniť, že samozrejme je to vypočutie veľkých pomôc a žiadosti umeleckých zväzov, aby v podstate bol nejaký korekčný mechanizmus, lebo dneska to v zásade bolo tak, že komisie boli ten konečný orgán. Teraz som sa dozvedel, že teoreticky existovala asi za veľmi prísne vymedzených a takmer neznámych dôvodov možnosť odvolania sa, ale bola používaná veľmi výnimočne. Takže toto je reakcia na to, aby tie komisie naozaj mohli byť ešte nie že dozorované, ale prípadné nepochopiteľné alebo ťažko pochopiteľné rozhodnutia komisie by boli zvrátiteľné radou fondu, kde sú, a to chcem zdôrazniť, a vždy budú a sú aj nominantmi ministerstva odborníci a nie úradníci, alebo teda ľudia, ktorí sú dlhodobo spojení s kultúrou a teda sú bráni ako ľudia, ktorí tomu rozumejú. Je jednoznačným cieľom, ja predpokladám, že 93-95% rozhodnutí komisie bude akceptovaných, ale v prípade, keď niečo vyskočí, tak v podstate rada fondu bude môcť zasiahnuť a môže podporiť nejaký projekt, ktorý jeho nepodpora by znamenala veľkú stratu, čo sa týka umenia.
Naopak, ak by tam bol niektorý alebo viacero veľmi pochybných, priemerných, podpriemerných projektov, ktoré sú z mene nepochopiteľných dôvodov podporené, aby teda nemuseli byť podporené, ja budem ilustrovať v rozprave potom takéto prípady. No, cieľ je jednoznačný, žiadne ovládnutie, skrátka len vypočuli sme ponosy, žiadosti umeleckých zväzov, inštitúcií a žiadateľov, ktorí nie sú spokojní. Fond ako taký bude ďalej fungovať. Ešte posledné tie 5 rokov dozadu vyúčtovačky, naozaj to je nonsens. Ja som 20 rokov fungoval predtým cez grantové schémy Ministerstva kultúry. Tak ako to bolo nastavené, to bolo v poriadku. Každý žiadal v projektoch, boli prísne účelovo viazané prostriedky, tie sa transparentne vyúčtovali a nikto neriešil ďalšie veci. Tržby po 3, po 5 rokoch, ani sa to nedá odkontrolovať reálne, takže môžu sa tam kľudne dávať house numera. A potom nejaké viazanie rozpočtu z roku 2023 sa dajú na projekty z roku 2017 nejaké dodatočné podmienky, to je hrubo retroaktívne a akože naozaj nedokážem pochopiť, na základe čoho toto vzniklo. Samozrejme, ja bohužiaľ, keďže mám iný program, tak meškám, nebudem môcť teraz ďalej o tom rozvíjať diskusiu, ale samozrejme, že bude na to špeciálny výbor v utorok a tam otvoríme diskusiu, možno budeme aj ďalej pokračovať a samozrejme v rozprave bude. Cieľ je jednoznačný, vypočuli sme apely umeleckých zväzov a žiadateľov a chceme ísť v ústretí. Uvidíme, ako to bude fungovať. Ak to nebude naplňať naše očakávania alebo očakávania umeleckých zväzov a žiadateľov, vieme potom v priebehu času urobiť nejaké ďalšie korekcie. Takže cieľ je dobromyselný, že by sme mohli prestať paranoické predstavy, že všetko, čo robí táto garnitúra, chce len niekomu škodiť. Nie, nechceme nikomu škodiť, chceme len pomôcť. Ďakujem. Ďakujem pekne, nech sa páči. Ďakujem pekne, príjemný dobrý deň. Dámy a páni, ja by som chcel v prvom rade poďakovať môjmu ctenému kolegovi pánovi Malatincovi za túto krátku analýzu a samozrejme nielen poďakovať, ale aj podporiť ho vo všetkom, o čom teda hovoril a predpokladám, že o tom budeme hovoriť aj vo výbore, aj v pléne ešte ďalej. No, spomenul, že naše ctené pani kolegyne hovoria o tom, že ako keby išlo o nejakú likvidáciu alebo znefunkčnenie fondov. No, pravda je iná, nie fondy sú ohrozené, ale možno sú ohrození niektorí poberatelia finančných prostriedkov z týchto fondov. Hovorím možno, že nie. Preto, lebo nám, ako to bolo niekoľkokrát povedané, my teraz zastupujeme tu na tých nespokojných, tých, ktorí častokrát nevedia sami sebe zdôvodniť a teda nedostali patričné odpovede na to, prečo tie ich snahy o finančné prostriedky z fondov neboli kladne vybavené. O nič iného nejde, iba tu na stransparentniť isté procesy, stransparentniť ich zo zákona a ja v tomto zmysle budem navrhovať v druhom čítaní, aby fondy, všetci predstavitelia, teda vedenie fondov, aby muselo raz ročne podávať Výboru pre kultúru a médiá istú správu, istý odpočet zo svojej činnosti, tak, aby sme sa tam stretli z očí v oči a aby sa aj títo ľudia stretli z očí v oči, povedzme, s tými, ktorí neboli nejakým spôsobom a nevedia prečo v rámci projektov svojich uspokojenie respektíve nedostali na to priame odpovede, prečo iní áno a iní nie. Na toto sa budeme pýtať, ale hovorím o tom, proste už tie ďalšie dni, určite sa o týchto záležitostiach budeme baviť aj ďalej a určite budeme chcieť len jednu jedinú vec, aby sme všetky tieto pochody, ktoré sú v rámci fondov finančné, sprehľadnili tak, aby tá nedôvera v tej spoločnosti, ktorá je, bola čo najmenšia, respektíve aby sme ju čo najviac eliminovali. To je všetko a to je začiatok aj koniec našeho snaženia. Ak sa nám to len z časti podarí, považujem to za veľmi kladné. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne kolegom. Myslím si, že sme povedali všetko, čo sme mali na srdci. Ak sú nejaké otázky, ešte kľudne sa spýtajte. Ak nie, tak vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Pekný deň vám želám. Dovidenia. Môžete mi ukázať ten papier? Momentík, som hľadal. Tie čísla.